tak začali sme vlastne už ku koncu nakopovať iba lopty, tak sme išli viacerá dopredu a bola to vlastne po centri nakopoval, išiel som tam len do 16-ky, Miňo Pavlovič mi to sklepol spätnú a ešte som hlavičko a brankár rozhľadil pred seba, už som to len prakticky dorazil. Tak. Aké pocity máte po tom prvom strelenom gole? Tak určite výborné, že ešte aj proti Žiline naviac, tak a podarilo sa vyrovnať tým golom, takže bol to väčšie plus. Mali ste obavy pred tým zápasom zo Žiliny, ktorá nestratila do tohto zápasu ani bod na jar? To je zase povedať, že obavy bol taký ako zdravý rešpekt, ale obavy určite nie a vlastne by sme potrebovali bodovať a vedeli sme, že nás čaká ťažká Žilina aj vlastne po tom sobotiačnom zápase nevydarenom, tak toto bolo ťažšie, ale chvála Bohu sa aspoň ten bodík podaril. Čo vám behalo hlavou v tej 10. minúte na lavičke, keď ste inkasovali? No, zase taká, že smola, že zase vlastne aj ďalší zápas, že prvá strana brav, nedostaneme gól a potom sa to vlastne zase ťažko dostáva do zápasu, tak len také pocity, že to už nie je ani možné, že zase prvé strede dostaneme hneď gól. Ako aj. Smerom dopredu to ani zo strany Vionu nebolo veľmi dobré v tomto stretnutí. Bolo to dobrou obrannou hrou Žiliny alebo tým, že vy ste sa ako si nevedeli nájsť smerom dopredu? Bolo to také, no taký, my sme schopili hrať skôr taký kombinačný futbal po zemi a teraz nám to nejako neviem, či nešlo, alebo neviem, tak hovorím, sme sa uchýlili po tomto nakopávaniu viac menej a neviem, to podarilo sa to aspoň tak. No. Po zápase dobrý pocit aspoň z toho bodu? Tak určite, že ten bod je pre nás zlatý momentálne, tak super. Odcestujete do Nitry, hej, veľké derby, zase cez víkend. Derby sa hovorí, že nemá favorita, podľa vášho názoru predsa len kto by favoritom mal byť? Vy, predsa ste v tabulke vyššie? No, tak tá tabulka niekedy môže trošku aj klamať, ale ako skôr prikláza k tomu, čo ste povedali, že derby favorita nemal, tak my tak chceme vyhrať. Tak. Takže asi tak. S akými úlohami ťa posielal Jarabek na trávnik? No, aby som vlastne trošku išiel hore, vyhrať nejaké lavičkové súboje a nejako podržať loptu hore a dať gól možno. Kopačky budú pokračovať, alebo teda? No, budú ešte pokračovať, myslím. No. A čo ťa to bude stáť ten prvý ligový gól v kabine? Tak je to tam nejako určené, ale neviem, mám teraz praxiu sumu povedať, ale niečo to bude stať a určite možno nejaké ešte nejaké občerstvenie do šatne alebo niečo také. Čo tento bod znamená pre Vion, pre kabinu, pre za poslednom čase a takto? Tak ja dúfam, koncom príde vyrovnáci gol proti Nitrovi tabulky. Tak ja dúfam, že nás to len pozitívne naladí do ďalších zápasov a že trošku zase takého sebavedomia získame, tak. Bolo to dnes víťazstvo v gole ako u možno? Dá sa to aj tak povedať.